Ecco, scorso si apripava, ovvio. Peter, Peter. Pomaly si proste. To vidno, že proste máš kolotočiarsky denný režim a nestíhaš. To verá, ak ten čas ide rapidne dole. Neviem. No ja viem. Ťažko povedať, ako to funguje, lebo keď si zase na vojne, alebo tak na takom výcviku, vojenskom, ale tam tiež moc nepospíš. A ver tomu, že tam tí typci majú riadne reflexy. Zaspomenul aj týpek, what the fuck? To môj ujo, keď bol v Legii, tak mi hovoril, že keď chodili na také ako keby, nie že túry, ale proste chodili takedy tak po horách. Alebo čo? Tak v noci normálne tak 3 hodiny spali ešte ďalej. Nie, ale to lebo musíš. Ja som tiež na Indraku fungoval na 2 hodinách spánku, alebo som koľko razy nespal, čo sa No, to. akože ja normálne, ja z toho tak teraz bojím, lebo som si strašne na to odvykol. To bolo už keď som teraz zvyknutý normálne, že keď idem spať, to má jak v hrobe. Rovno či do vody? Neviem, Peter, to si až tak rýchlo zabudol? Čiže ako sme tam s tými šípmi? A pohodia, ale vykraftím si ďalšie, teraz keď mám čas ešte. Čiže už iba nájsť tú zbraň vlastne old gun v tej hre, nie? Stáva. Relatívne. O bože, 0 FPS. Ty koksa, aký teleport dopredu. Zdržal večko. Tak to zaťažuješ svoj systém. Zomuje. Veľmi nezdá, si si mal dať farbu. To bola farba dole? Á, sral to psisko. Ja vedia, ju vezmem aj tak pôjdem dole. Ui. Počkaj, ja sa ešte pôjdem. Si mal to ešte nejaké rýchlosti vycraftiť. Crafti všetko. Úplne o relaxe, Peter. Úplne o relaxe. Tak môžem naši po maximálne 50, že? Tak sa mi neoplatilo byť ďalšie. Peniaze? Peniaze sú extrémne podstatné, Peter. Myslíš? To ty vieš najlepšie. Prečo ich nemáš už milión? Lebo mňa ani Myslíš, že som nezáleží, bol Peter. nejaký Ja som na... úplne nad vecou. Čo je za dievča? Jaké? Tam hore, čo bola? Páči sa ti, Peter? Nie? Tak potom čo ťa to zaujíma? Si sa ma spýtal, či sa mi páči nejaké malé ročné, čo z nás Však ja spolu neviem, Peter, aké ty vyrastali máš školy. one. Čiže... Tu nebol vlastne nikto všade aj tak. Nebolo nič, tu boli len peniaze. A tieto veci. No. Dobre, Plonka, dám si jedno kavčo. Ťuk. Tieto už nemôžem zobrať vodičky, no tak asi nič. Ok, mám 15 snackov, to asi maximum však. Vidíš, že aj tak ich nebudeš veľa potrebovať. Som sa aj nedá ísť, že? Či ako... Á, tri trubky. Tiež akože taký... Enter, že keby si to človek nevšimne, tak je tu schopný hodinu budiť. Nič, ale o tom to je, Peter, že? Ty tu máš stráviť čas, máš si užiť tú atmosféru tejto lokačky.
Aj. Strašný bordel tu majú. Nahoru. Ale musím uznať, že ten zapaľovač akože má riadne veľa plynu v sebe. Mhm. Najlepšia vec celej hry. Znesie to všetko. A to sú tie deti. Spomínam. Ale kurva! Ježiš, čo ma to hituje pre Boha! Strašne presne striedal. Všetky? Všetky. Jak si mi pobral ty šibitý had? Zobral som si len svoje. A ten, čo padol do mňa, jeden. Ten som si možno zobral ako bonus. A to je tento pepegič. Počkaj, ak sa na ne skúsim. Na on. Jak to je normálne mimo neho? Je to úplne mimo neho tá bomba. Ale... Jaže ho to zabije? Nezabije. Však on je odolný kalanisko. Strašne pomaly sa. Dosť rýchlo padol, ale... Môžem ho orezať aj keď horí? Nie. Nemôžeš. Nice. Horšie, že ja už som vo fúke, no maja si ani nemôžem dať. Však to je dobré. Budeš mať do zásoby, Peter. Fuj, ten je chudný za to. Aj ty, zaseknutý som tu osklo. No to vyzerá to celkom ako úplne. Fuj. Jak nejaké, nejaké tučné americké hlne. Fuj. Chce spoliť by normálne, čo ich. Žeria mu musia premiesňovať. Krásne, že vidím na ten obrázok. Keď je to tak akože... Počkaj, nejsem nejaký heal? Nie. To bude, nie? Dobre, máme tam. Niekde by tu mali byť nejaké hýly. Uha, tejto, pre tých sedačkách, čo sme chceli zobrať. A? Som predtým nenašiel. Čo to je? Ty ho tráfáš cez to? Mhm, ale u teba, hej. Počkaj, on máš i v hlave. Čak? Ešte že? No je nesmrtelný. Blázen. Krásny dinosaurus. Vieš, aký to je dinosaurus, Peter? Ten. No aj vieš, nie? No však to je predsa Stegosaurus, nie? No presne. Dedí, Peter. Už sa si tu rodina zbiera. Jedného dňa istovej, ale ešte nie. To čo je? Mám... A to sú hýly. Dobre, to sa nám doplnečky. Parádička. Hop. Hop, hop. Ah, to už sme tu. V tejto hlavnej rúmke. Pozrem, Peter. To je napísané insert coin a nejde to tam. Tam nepíše insert coin. Tam bude treba keykartu. Nahrávka.
skúšal Ale že som. nemám všetky kazety, lebo nemám achievement z toho. Ja z toho mám achievement. A to som ešte reálne ani tie kazety nezískal všetky, podľa mňa, keďže vzhľadom na to, že sa to tu rozbolo zházané a tie som ani nebral. Búze? Mám plnečku. Warrior. Vidíš, jak mu asi byť práve. Daj mi pokoj. Dal som mečko na to. Však vaľ. Čím sa. To je ten final boss? To je tvoj syn, ty blázen. Ne? Ale ja som čierny v tej hre. Nie si čierny. Som bielý, hej. Si taký opálený chalanísku. Tak to potom, no. Ako vieš, že to je jeho syn? Lebo sme ho naháňali celú hru. Ja jo, bol na začiatku v tom, my sme skipovali tú ukážku, vieš, tak ja... Čak sme ju skipovali, lebo si už ju videl. Veď, hej. No veď sa no, veď vidím. Ale aj prejde žúra a týpek, čo je? Je môj syn toto, ale píču. Á, už chápem, prečo sme zbierali tú hračku. Kto tu kričí? Som nejaký blázen kričí. Ty sa tiež počul, Peter? Keby som tam hodil molotov, čo sa stane? A teraz tam idem ja, nie? Nie. Veru, že takto nebude fungovať. Kupreru. Nebo hlava. Ale ja nevidím. Ja by som poďal aj strel... A ja nevidím v tej tme, kde ja mám tú mieritku. Ja som ešte druhý. No, tento je viditeľnejšie. Potom to idem. Ale. Len 100 šipov tu, kým skapal. No musíš tedy tak strieľať s ním tak nižšie, ako by si normálne mal chuť strieľať. No ja som v tej tme akurát videl, že jo ne. Že mám lúb natiahnuť, to je tak všetko, že sa vidú. Á, peniaze. Dobre, môžem si dať toto. Chcete byť Vanus, tak musím dám Energy Plus. Energy Mix. Daj si všetko na plnku, Peter. Nech si v relaxe. Mám všetko na plnke. Tak poďme. Jasné. Zatvoril si mi dvere, Peter, otvor mi ich. Ešteže. Ja som šiel iba kupredu. Ale nepôjdeme tam dole však? To je voda? To není voda. Však dobre, to by som chcel mať niekde v baráku. Si predstav, že by si takú podlahu spravil, to bolo super. Som sa posunul. To je ten boss fight? Nie. To je tvoja budúca frajerka, Peter. Ahoj. Grafik. Kde si bol včera, ty kus hada?
Si tu sa mi zdá, že myslel čosi. O, nevyzerá tak. Vieš, ako vypadá? Ako detsko so Sphere, pamätáš si Sphere? Z dvojky to bolo. Myslíš? A až tak moc nie. Ale v dvojke, nie v trojke. V trojke nebolo detsko, či bol? Neviem, ako myslíš, že ty myslíš tú Almu, keď tam kráčala, nie? Neviem, ako mena nepamätám. Preboha. Krásne, skoro také krásne ako ten hluk. Toto... To je... Pekný grafik, pekný. Uvidíme, čo sa s tým dá robiť. Peter, ale ako hýb sa. Mi to zobralo celé oné. Ne, to je jasné, že ti to zobralo celé oné, lebo sa nehýbeš. Púšťa deti. Však si to hral za ničom, nie? Ale my sme ju dali úplne jak nič, jak šéfovia. Ona ani nestihla vypustiť tie deti totiž, vieš? Si ju zabili. Čože? Že ako ste ju zabili potom? No normálne, jak šéfovia sme ju podpálili a ušipovali. Nič, ja ty ju máš a ja mám deti. Premyslím, jak to bude ja ešte, mečko. Grafik. Neviem aj sekundu. To... Ako prečo ležíš, Peter, mi vysvetli. Veď chcel som sa pozrieť, že čo je pod tým stôlom, vieš? Mhm. A takto zbližšie. Ale ona ide po mňa, ak sa to poteší. No to ma nepoteší, lebo to ja nezdvihnem. A dobre, išiel si pozrieť deti. To je môj dôl. Vieš čo, to treba zapáliť. Peter, rob čo si. Počkaj, jedlo som. To bolo zaujímavé. Ale ja hodím tiež. Peter, uhaz ma. Veď neustupuj. Ja až vás nemám. Vieš, ako to spravíme, grafík? Prídeš v pondelok a ešte ja útorok si nadrobíš, ako keby si v robote chýbal. Čo ty na to? Netrafil si sa. Vieš čo, ja to môžem. Si sa trafil, ale vidíš. Aha, deti ešte žijú. Toto je tragédia. To jak sa tu... Jak sa to dostalo takto, ako sa to dostala? Pozor na tie deti, ja neviem, ktoré žijú a ktoré nežijú. Oni vyzerajú rovnako. Áno, tu je ich milión. Však ja viem. Počkaj, ich by bolo dobre zapaliť, keď sú takto pri sebe. Aha. Bola by sa ich pokosiť našu záhradu. Hej, máte tam normálne metrové one? No nie. Ale to sa nedá! Dobre grafik, dobre, dobre. Však veď relaxuj. A sme sa na niečom dohodli. Čo to robí takto na kraj? Ja neviem, Peter. Ty akože, ty a ona, vy v nejako extrémne zaujímavé fungujete dneska. Dobre, ale udržím už zapálenú, Peter, ide ti to. Dobre, dobre, dobre. Pozor na kolotoče. Môžeš, že mi dochádza všetko.
Takže smrál. Má strašný život. Nemá strašný život. My tu koto čarčíme. Nemusíš tak často grafiť. Ten jeden deň si musíš nadrobiť. A bude to pohodičke. Peter support, nemám staminu. To nemôžeš ho takto upuštiť. Čo myslíš? Aha, veď, lebo ja nie. Ja potrebujem, aby robila deti. Nechce sa jej, ale... Absolutne sa jej do toho nechce. Ale čupiť sa jej, ťa chce. Tak to zapaľuj, ba. Nič našťastie. Mm-mm. Vál. Nie, zadala voľne, ani som sa nepostavil. Pekne, pekne. Mohla nabiť grafik, mohla nabiť. Ale cestu, cesty deti prechádzajú šípy. Vieš čo, tak ja idem teraz zapaľovať. Keď sa po mne rozbehne teraz, úplne bezdôvodne. Najhoršie, že nemôžem ani hlavu, za to nechápem na tom. Neviem, čo sa okolo mne deje. Teraz je to dobré, teraz je teda príležitosť. Neni, lebo mi nešlo Ečko. Na moje dôcholi to bola fiesta. Na ma jej neubrala s helmičom. A my sme tu normálne zomreli prakticky. Ale, ako ste, one... No. Sa jej vyhýbali, veď to sa nedá. Nejak šéfovia ja sme sa jej vyhýbali. Čo je dačo? Čo sa oplatí zobrať a teda? Nič tu je, absolútne nič tu je. Nejaká nahrávka, nejakú bonus. No teraz vidí oťa. Nie, nie, nie. To... GG. Chod tam úplne dozadu, tam môžem sa bude dať výsť. Aha, ježišmarja, ale zlakol som sa. Ale bože. To ma reálne nahnevalo. A ešte žijú deti. Ja nemôžem, ja mám v rukách toto. A neviem, či sa dá povedať. Pohode, však ja ich tu vyrieším. Kde si ty zašiel? V kľude? V kľude. Mhm. Joj bože. Teraz ideme si na záchranu. Ja neviem, ideme? To rozhodnutie bude na tebe, Peter. Mhm. Ja si tam zatiaľ nejakú solíčku a snack, ty to tam vyrieš. Ťuk. Aha, boost dáva HPčko. Nice. Tak tu sa idem najebať. Ale ono. Sa dá vypiť boost? Mhm. Sahara? Sahara? Teraz ideme, Peter, ideme ku prehru.
Dnes si bude rozhodnutie o budúcnosti. Čo? Neviem tam vôjsť. Lebo ideme zle. Mali sme totiž niekde sem. Á, ty koch, no a tak to bolo reálne schovaté, švácate. To by som to tiež budil pod mňa. Aj, ideš, však veď mohol si budem do tých dverí alebo tu. Ne, to vyzeralo celé čierne na mojej obrazovke. Veď hej, ale napadlo by ťa, že nie je tam diera náhodou. Musím tam ísť po tomto. Ja neviem, ja si nepamätám, aké to bolo hlboké. Ja to radšej zídem, jak človek. Ale mám to žiadne HP. Pekne. Počkej, počkej, ja si nezmeniť kyslíku. Počkej, mám koľko? A to by malo byť krátke, a vlastne, vieš čo? Nebudem nič riskovať. Nebudem to tu. By som zvládol to, čo som mal pôvodno. To je úplne taká samurajská brána. C. Shooter. C. Shooter. Chuj, to čo robili tí dvaja? Jak čo robili? Tak pozri sa, ten jeden jej tam hryzie ruku, alebo čo? Nehryzie jej ruku. On sa už snaží chrániť telom, ale nezvládol to. Ten sa tu plazí. Ten dáva pozor. Ten tu krca. No to tam bola riadna žúrka. Aha. Ni, on tu dáva dáp. Pekne. Aj tento. Tento prosí. Tento hajluje. Krásne. To je, čo sa mi stalo. Či to nejaká sopka vybuchla a spohľadne sporeli takto? To nevyzerá na sopku. Ale vieš čo sa mi vidíš, nám to takto dalo lano. Ale nemali sme ísť dole ináč. Nie? Ale môžem sa zvojiť pozrieť, že tu niečo nie je. Začo? Ale asi nič nebolo. Prečo nepoužívame aj mimo inde ako pod vodou to svetlo, ktoré máš, keď si pod vodou? Však to ťa úplne fajn osvetlí. To bolo všetko fajn, Peter, ale to by potom nedávalo zmysel, vieš, že zbieranie tých batérií a týchto vecí. Však ti máš nekonečný zapaľovač, čo ti to dáva zmysel. A jednou rukou idem teraz spolať a v druhej držím zapaľovač. Si proste silný a ten zapaľovač bol evidentne drahý. Nie, aj problémy tam nie sú, Peter. Ja som taký trošku, vieš. To čo sa nedá rozbiť. Vyzerá, že to také tam niečo šťavnaté a nič. Nekonečný lampáš. Ah, tu je modrý prameň. Nie? Nevrátili sme sa? Nie, nevrátili sme sa. Ideme veľmi dobre. Ah.
Vidím, že tiež si do tých hlav strelil. Z recesie. Však ja som čakal, že dačo z nich ide. Dačo múdre. Chce mi nemal byť kavčo ešte. Kavčo by som zniesol. Sedí na hlave. Nejaký tu je jeden pobožný. Aj krížik zjedol. Tu je automat. Ide? Nejde? To je kavčo. To je kavčo, keby si chcel, Peter. Polúplne na staminu a tak. Robí ma to hladný. Aha, nie. Nerobí. Hej, akurát som vyhľadol tú chvíľu, čo som hovoril. Hej. No. A ja chcem... Čo chcem spraviť? A to chcem. Aha, tam si hľadal tým. Ja, že tam máš svet. Ešte svoje zhodnou hodil ten druhý. Aby som teda takto vybejtil a ty sa takto vlastne nehal. Bože Peter, Bože Peter, trošku rozumu zapoj. Ah, elevátor. Uh-huh. Tak sa použijeme. Zlatú kartu. Uh-huh. Zo Sahary. Reálny výťah. Však dobrý. Sa vidí toto železo, to takéto vrúbko. Slovenské vyklepané, že ideš vo výťahu a máš pocit, že to spadne každú chvíľu. Mm, trú. To Adriana majú taký, keď tam chodím. To vidíš? On ešte tam není, ten výťah není zakrytý, ale je okolo takých akýby mreží, alebo z takej, neviem, takej jolnej plotu. Viem. A to vidíš, všetko je normálne, jak je staré. Normálne tri vrstvy prachu tam sú, normálne 5 cm. Ty kokso. To vidíš, že to prežilo všetkých generácie. No aj za Hitlera to ešte fungovalo. Vážne. Á, to je druhá postavička, čo robí. To počkaj, my sme sa dostali. No čo, Peter? To už je to rozhodnutie? Hej, to už je to rozhodnutie. Musíš si vybrať. Ale teraz čo? No však niečo. Čo? Daj dve a dve dohromady. A vyber si. Yes, napríklad, to, ako tu mám dať yes? Veď prídeš a stlačíš Ečko. Alebo prídeš tomu druhému a stlačíš Ečko. OK, mám. Nemáš. Však, ale k obidlom som prišiel a stlačil som Ečko a nie. Ale tak podrž ho, nejakým sa to naplní. Však, no, mám. A dá mi tam hlavu. 1/2. 1/2? Hej, hlavu nejakú. No, aha, to sa dvaja musíme rozhodnúť. No, v príhľadu, čo by som nemusel, ja si tretiu ten jedný občan potom. Preto by ste mali slabšieho toho bossa. Takže ja som to buď mohol vypnúť, alebo zostreliť to lietadlo ďalšie, hej? Dobre, pretože dobre, chytrý si. A prečo si nezachádzal to svojho syna?
Ja by som zabil ďalších, no? Ty si jaký? Ty si navalený, Peter, ty si charakter. Tak čau. To máme škoda. Chcel by som vedieť, čo by sa stalo, keby si to nebol. Nič. Prešiel by si cez dvere, ja som takto utiekol Helmičovi a normálne prešiel cez tie videové dvere zatvorené. Vypijem si bus, akože na víťazstvo. Ale on to nemá žiaden efekt, ten bus. On si to len doplní HPčko, ani sa netrasieš ani nič. To je náš halus. Hm, 0 FPS. Nie, to je normálne. Tak to som rád, to je ten lepší prípad. Nazdár. A? A teraz sa vynoríme tak, je v tej zimi, nie? Ty Peter, ty si to už niekde videl na 100%. Nevidel. Tak potom, to bolo ten entry, o ktorom som vravil, že proste, že... Aha. Vieš, na tej mape, že som tam videl, že je proste jeden vstup v tej zimi. To bude presne. A teraz máme ísť doprava, doľava, doprava, doľava, doľava. Vyber si niečo. Len doľava sa mi zdá, že doprava už sa nedalo ísť vôbec. Teraz zase mi zdá za mňa tá farba. Hop. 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 Ideme dole. Nejdeme tam dole, ale môžeme tam ísť. Môžeme to pozrieť. Predtým sme to nepozreli. Ste všetci tak skipovali takéto oblohy. Skoro som spadol. A neboli sme tu, berem späť. Asi bude asi nejaké one, nejaká ďalšia lokáčka. Tam sa nedá ísť totiž za tieto dvere. A akože... Pokračovanie na budúce. Alebo možno nejaký tretí ony, tretí ending tu vymyslia. Alebo nejaké DLCčko, alebo niečo. Kto vie. Ale DLCčko už vlastne tiež, ak sa to dali toľko peniazy. Teda ja nehovorím, že platené DLCčko, možno nejaké free DLCčko, chápeš? Ako robia teraz na onom. Jak sa to volá? Na Green Hell. Green Hell. Vieš, že nový príbeh. A je to celkom halu, že do takých hier sú schopní investovať toľko času a peniazy. Keď reálne niekto až tak nezarobí. Čo ja ti viem. A čo sa ti oplatí? Investovať do hry, ktorá ako ti beží a prináša ti zisk? Alebo investovať do nejakej novej hry, čo nevieš? Čo ja dopadne. Som Simone. Jaj, ty si studený, lebo ty nemáš oný obleček. Tu máš nohu. Daj si, ak chceš. Čerstva. Poď sem, nech si tam palicou po hlavu. Krásny skališak, nádherné. To keby si chcel tak, tak keby si normálne nevystrúhal z toho kameňa. Či z kameňa sa strúha? Peter, keď chceš, dá sa všetko. Ja. No tak ty. Dobre. Lepec. Prežijú. A teraz keď sme... Keby to tak nebolo, tak teraz si dačo zostreli. Alebo čo by sa stalo? No my by sme ich zostreli. Aby sme ich zavraždili a zachránili svoje decko. Nejde mi zapaľovač. Ha, ide. Však si mohol nechať fotku na pamiatku, nebože.
Tak to hrajú na emócie. On to chce hodiť všetko za seba. Jaj. A teraz skočí z mosta. To by si najprv musel postaviť. To je z fúry. Aha, počkaj. No tak toto bolo riadne schovaté. A dá sa to, mohli sme to ísť aj pred ním, alebo to sa to vytvorí až po endingu, nevieš? To je náš výborná otázka, Peter, ale pozri sa, kde to je. To je meter od toho kokpítu. Podľa mňa sa to nedalo ísť predtým. Tiež si myslím. To už sme si všimli, lebo sme tu behali. Čece? Aha! Ty môžeš dať do one... Do stromu dynamit? Hej. Počkaj, odpál to, či spadne celý strom. Zapál mi oheň rýchlo, prosím, prosím, prosím. Ja nemám partiky, Peter. Oheň je pri kokpite. To je aké navalené. Krásne. A to keď máš takto veľa stromov vedľa seba, tak to je dosť dobré. Škoda, že tých dynamitov môže mať len 5. Nie na to batúšte. Pochybujem. Čo stane, keď vidím dynamit po vtákovi? Nechaj tých táčikov tam. Vybuchne, Peter. Alebo nič, ale stromy padajú. Stromy padajú, ale vtáky nič. No, asi som to ďaleko. Aha, a už jak to musíš mieriť s týmto lukom? Však? No čo? No GG, no čo? Sa môžem odinštalovať teraz, či ako to funguje? To si mohol kedy si chcel, Peter. Čakaj, ale poďme do nejakého domčeka aspoň. Tak poďme. Nejako onej. Najbližšie je ten žltý úplne naľavo, tak ho vidíš. Hej. A to je všetko blízko. Keď sa dáš sem, kde sme si, tak to vidíš celú mapu úplne skoro. No ja nevidím nič, lebo ja mám taký render distance, že dovidenia. Ja úplne vidím tú horu, kde som hľadal rakuna, ktorého som úspešne našiel. Mohol by som ho cestou teraz nájsť. To bolo také pekné ukončenie z mojej strany. No tak sa som zvedavý. Ja, ale myslím iba náhodou, ja ho tu nejdem loviť. No však ja hovorím, keby náhodou. A ty by si, nevyvražili sme ich tým pádom? A čo ty si myslíš, že ako my sme čo? Nejaká elitná skupina? Čo sa máš v hlave, nie? Nemá. Má. Majster otočky. Nie, nechcem skapať. Tak to na konci. Poď uteč. Ja tak som to nebude asi jednúť, Peter. Keď sú oni pobehujú okolo. Za mnou už nejdu. Idu. Klával som. Nehoj bože. Čo ten štvornohač, Peter, za tebou? Co je za tebou, nie za mnou. Kdeže. Chváľa dneska v župane, má radšej. Ježiš, župan, to je kimono. Hej. Sebol som to. Ja som katastrofálny s tým lukom. S tým novým. No nič. No ja tiež. Som zvedavý, čo sa stane, keď sa to potom loadne. Exit. To mine, menu, exit, hop, hop. Pitos, G. No a bolo to cool. Ej, dobre.